pozorem ešte sem. Tá cesta úplne vnitro. Teba som nevidel ani roky, nie, hostiteľ, hostiteľia sú títo mladí ľudia. No, zdravím ťa, Jozef. Ďakujem za pozvanie. No. Som si ani nedal, lebo je vonku ani, tak ani horko. Ja. Správne. Odhlasovali sme, že viazanku dáme dole. Vidíš, pozrieš. Ty si si zobral všetko, no je, že som si zobral, vieš, ako všetko myš. Dobrý deň, ďakujem pekne. Je tam už niekto, či ešte nie? Dobrý večer. Vítam pekne. Ďakujem. Som veľmi rád, že sa stretávame opäť na čase. Na príjemnejšom mieste tentokrát. Podpredseda vlády. Je minister. Podpredseda vlády. Idem dokola. Darí sa? Vynikajúco. Super. Keby lepšie bolo. Ani by si to neprežil. Každé ráno sa budím s tým, že ma niečo bolí. Tak je to v poriadku. Však si doktor, nie? Však si doktor. Počujem známe hlasy z ďaleka. Úctivo sa klaniam. Tento. Prečo si taká veľká vláda? Minister spravodlivosti, ten zomrel. Pitner, minister vnútra, zomrel. Rudolfinkus, financie, zomrel. Takže máme tu naozaj veľmi exkluzívne obsadenie a môžeme sa pustiť do diskusie. Demokracia má hlboký zmysel, ale jedine vtedy, keď vedie k usporiadanú spoločnosti. Demokracia preto musí rešpektovať určité pravidlá. No. A medzi tými pravidlami je napríklad aj to, že treba dať dohromady systém, ktorý dá na správne miesto správnych ľudí. Viete, vy sami ste bol príkladom nevhodného a zákulisného v manipulovanie jedného človeka do takej pozície, do akej pozície za normálnych demokratických okolností by sa nikdy nedostal. Vy by ste nemali šancu sa stať kedy akýmkoľvek predsedom vlády v Slovenskej republike. Vy ste práve obraz zákulisného zmanipulovania dostať sa do vedúcej pozície. Na tohto pána. Viete, kto to je? Či ani nie? Nie. Mohla by som sa vás opýtať, či spoznávate tohto muža na obrázku? Je mi známy, ale neviem. Šimko? Počkajte, Moravčík? Myslím si, alebo teda mám ho zafixovaného ako toho dobrého. Ja som pána profesora poznala ako študentka. Tým, že on bol vysoký, aj tá osobnosť, že vystupovala. On bol aj skromný človek, ale že skôr hľadal tú cestu takého kompromisu a riešenia. No samozrejme Jozef Moravčík. No, Jozef Moravčík bol predsedom štátnicovej komisie, keď som robil štátnice na právnickej fakulte. Tá hlavná črta, ktorú on má, je pokoj. Dôkladné štúdium, jasné vyjadrovanie a správne zaujímanie stanovísk. On má aj takú akademickú dikciu, taký tichý hlas, relatívne monotónny. Ten trošku akademický, ten teraz poviem zlozvyk, si pravdepodobne Jožo nechal aj potom, keď pôsobil v politike. Nebol to predovšetkým človek, ktorý by hľadal nejakú sebaprezentáciu. No niekto by povedal, že nebol v podstate politik. Môžem? No jasne. Palo, ale si na pravej strane premiéra.
No ako keď to dáš do zrkadla, budem na ľavej. Do zrkadla budem na ľavej. Pravica. Ako navička. Na to, ako tak, ako nemôžeme. Sme všetci, neprídu ďalší. Už ďalší neprídu. Vážená pani podpredsedkyňa vlády, vážení páni podpredsedovia, vážení páni ministri, som rád, že sme sa stretli po takmer 25 rokoch. Ten čas beží príšerne. Myslím si, že po tých 25 rokoch môžeme povedať, že to obdobie, ktoré sme vtedy žili, bolo úžasne turbulentné. A bolo namáhavé, samozrejme. Nám sa podarilo spustiť jeden proces, ktorý si myslím vyriešil na Slovensku určité problémy. Som rád, že sme boli pri tom. Takže dovolte, aby som na úvod nášho stretnutia zdvihol čašu a pripil na zdravie vás všetkých a na úspešné Slovensko. Na zdravie. V 91. vznikol konflikt vo VPN. Jozef Moravčík vtedy odišiel k Mečiarovi do HZDS, ale nejak stranicky sa neangažoval. Mečiar ho vtedy využíval ako právneho experta, pracoval na príprave ústavy Slovenskej republiky, pracoval na tom, aby sa federácia rozdelila pokojne a právne. Takže Jozef Moravčík sa zaslúžil o pokojný vznik Slovenskej republiky. Ty si pamätáš na jednom zasadnutí vlády, keď Mečiar sa obrátil na mňa a uložil mi, že treba vypracovať novú bezpečnostnú doktrínu Európy a Slovensko s ňou vyjde. No. Ty brďo. To sme sa vtedy rehotali. A ja mu hovorím... A ty si úlohu nesplnil. No, ja mu hovorím, pán premiér, ale... Pán premiér, ale... To je pomerne komplikovaná situácia a nie je možné, aby si veľmoci túto úlohu nechali vziať a nechali proste nás, aby sme presvedčili. On hovorí, vám sa to nechce? Ja si zoberiem 2 týždne dovolenky a urobím to sám. Pán Mečiar to bol typický revolucionár, ktorý potreboval všetko okolo seba zbúrať. Mal ešte jednu takú zvláštnu vlastnosť, že u nás sa veľmi rýchlo striedali nálady. A my sme vlastne v tej vláde nevedeli, že kedy príde ako naladený, kto bude zlý, kto bude dobrý. No, tieto veci postupne narastali potom, keď sa napríklad vznikla iniciatíva hlasovať a podpísať sa prísahou vernosti k pánu Mečiarovi. A podobné prehlásenia, ktoré vo vás potom vyvolali dojem, že tá strana nie je ochotná budovať demokraciu, ale akúsi autokraciu. V Ríme bolo zasadnutie parlamentného zhromaždenia Rady Európy. A Moravčík tam prišiel ako minister zahraničných vecí. No a to bolo ideálne prostredie v tom pre nás, že viete... 5-hviezdičkový hotel na okraji Ríma a teda sme boli ďaleko od domácich miestností, kde boli uši aj v stenách. Objednali sme si salón v tom hoteli, nejaké drinky sme si objednali a teda spolu sme si tam sadli, sami dvaja a porozprávali sme sa, ako vidíme, najmä vnútornú situáciu na Slovensku. Bolo jasné, že Moravčík už hľadá cestu preč z HZDS. Do tohto nášho improvizovaného štúdia do hotelu Danube prijali pozvanie novinári z najvýznamnejších denníkov na Slovensku a ministerka práce, sociálnych vecí a rodiny Olga Keltošová. Dobrý večer. No a dvaja členovia vlády, ktorí si pravdepodobne nebudú skákať do rečí, pretože ako sa o nich hovorí, tak sa nerozprávajú. Takže ako je to, páni? Bavíte sa medzi sebou alebo nie? Ozaj sme mali týždeň predstavku, pán minister bol v Spojených štátoch amerických a ja som chodil v iných štátoch Európy, takže správa z prameňa bola zaručene pravdivá. Preto mne nedá, aby som sa neopýtal, sú názorové rozdiely? No to je celkom obyčaj, to je celkom bežné a celkom normálne, prečo nie? Je 9 hodín, vlastne je iba pol hodina po začiatku rokovania vlády, odchádzate, prečo?
Pán premiér v úvode zasadnutia vlády vzniesol na našu adresu obvinenia a vyzval nás, aby sme opustili zasadnutie vlády. Takže po vypočutí prvého bodu programu sme vyhoveli jeho želaniu a odchádzame z dnešného rokovania vlády. Ja viem, že je to veľmi prívčasná otázka hneď v zápäti, ale teda aký bude ďalší váš postup? No predpokladáme, že po tom, čo sme boli vylúčení z HZDS, respektíve takýto návrh bol podaný, tak bude nasledovať návrh na odvolanie z vlády. Z HZDS odišla pomerne veľká skupina poslancov, ktorí založili tú stranu, ani neviem, jak sa volala. Alternatíva politického realizmu. No, alternatíva politického realizmu. To ozaj len akademici mohli vymyslieť takýto názov, pretože už ten názov hovorí, že taká strana nemohla pritiahnuť žiadne široké masy. No, no ale dobre. Prezident republiky Michal Kováč predniesol na dnešnom 27. plenárnom zasadaní Slovenského parlamentu správu o stave Slovenskej republiky. Príčiny vzniknutej krízy vidí v tom, že vládna moc prestala mať spoľahlivé zázemie v parlamente, niektoré praktiky ako napríklad ovlivňovanie poslancov, ohováranie, nehovorenie úplnej pravdy a podobne sú podľa prezidenta príčinou, že vláda stráca priazeň aj niektorých vlastných poslancov. Na to, aby ste mohli na Slovensku vládnuť, musíte mať v parlamente podporu aspoň 76 poslancov. Od Mečiara odišli niekoľkí poslanci s Milanom Kňažkom, 93. a v 94. odišli poslanci spolu s Moravčíkom a spolu s Kováčom. Vladimír Mečiar nemal dostatočnú podporu v parlamente a tváril sa, že ju má a že môže pokojne vládnuť. A to bol jeho veľký omyl. V podvečerných hodinách poslanec za kresťansko-demokratické hnutie Ladislav Pitner navrhol hlasovať o dôvere či nedôvere vláde Slovenskej republiky. Za návrh na vyslovenie nedôvery Vladimírovi Mečiarovi, predsedovi vlády Slovenskej republiky, hlasovalo 78 poslancov. Proti návrhu na vyslovenie nedôvery Vladimírovi Mečiarovi, predsedovi vlády Slovenskej republiky, hlasovali 2 poslanci. Pápež Ján Pavol II. Dnes vyjadril svoje znepokojenie nad situáciou na Slovensku a vyzval obyvateľstvo na vzájomné rešpektovanie a spoluprácu. Podľa správy agentúry Kat Press sa však ani slovom nezmienil o vyslovení nedôvery slovenskému premiérovi. Krátko po 20. hodine sa zhromaždilo na primaciálnom námestí pred sídlom prezidenta republiky viac ako 1000 ľudí, ktorí protestujú proti odvolaniu Vladimíra Mečiara z funkcie predsedu slovenskej vlády. My keď sme odchádzali odvolávania pána Mečiara, tak sme museli odísť za tým vchodom, pretože vpredu bol dav, ktorý jednoducho polícia povedala, že oni nevedia udržať. Vláda prijala uznesenie vzhľadom k tomu, že sme boli porazení ako politické hnutia a strany aj ako politická koalícia, že dňom 18. marca 1994 odvolala zo všetkých funkcií, všetkých štátnych tajomníkov a všetkých vedúcich úradov. Po odvolaní Mečiara odstúpili a prestali chodiť do roboty aj ministri Mečiarovej vlády, ale štátni tajomníci veselo pokračovali ďalej v privatizácii, takže bolo potrebné pomerne rýchlo zastaviť tento proces. V hoteli Koliba v účelovom zariadení akciovej spoločnosti Hydrostav v Bratislave rokovali dnes popoludní zástupcovia opozičných politických subjektov o zložení novej vlády. Rokovanie je prísne utajované. Do týchto chvíľ je 18 hodín, sa nám nepodarilo zistiť žiadne konkrétne informácie. Tie rokovania, ktoré boli, to viedol väčšinou ja. Tak sme to tak nejak automaticky brali, že teda budúcim premiérom bude Roman Kováč. Mečiar bol v piatok odvolaný, v stredu bola zvolaná vláda. V piatok, v sobotu ste nám oznámili, že nesúhlasíte s Romanom. A začali sme hľadať premiéra. Pondelok sa to povedalo až pondelok ráno. No už sobotu. Piatok bol Mečiar odvolaný a v sobotu sme sa zišli a SDL nás informovala, že nesúhlasí s tým, aby predsedom vlády bol Roman Kováč. Aká by to bola blamáž, že zhodili sme predsedu vlády, zhodili sme vládu a nie sme schopní vytvoriť novú vládu. Veď to by sme sa znemožnili pre 3 ďalšie funkčné obdobia. Dobrý večer. Mohli by vás poprosiť o veľmi stručnú informáciu? Až neskôr. Nič konkrétne, žiadne mená? Pokračujeme o 8. ďalej.
ešte skutočne nič nie je jasné. Je predčasné hovoriť o výsledkoch, pretože je to uprostred rokovania. Až napokon prišla taká spásonosná myšlienka, veď však Jozef Moravčík chodil na všetky tie rokovania, mohol by to byť on. Ktorý bol vtedy predsedom, stále to zabudám, politického realizmu. Keď niekto vyslovil to meno, no tak veď Jozef by to mohol byť, tak jemu padla tuším ceruzka, alebo tak, neviem, či sa zobudil, alebo či bol len tak prekvapený. V týchto miestach to bolo súčasť mojej joggingovej trasy. Minimálne raz do týždňa som to musel absolvovať, pretože vtedy celá tá to napätie a proste tie vnemy veľmi intenzívne tak sa vzdialili a ja som sa normálne nadýchol a mohol som ísť potom znovu do ďalšieho týždňa. Mm-hmm. Pre politiku je ústredný článok moc. Nie každý sa cíti pohodlne, keď má rozhodovať o niečom. Keď má rozhodovať o tom, že sa použije, povedzme, ten štátny aparát určitým smerom. Alebo aj donúcovacia moc určitým smerom o tom. To nie každý chce a cíti sa dobre, keď má o tom rozhodovať. Udalosťou číslo 1 dnešného dňa bolo vymenovanie novej vlády, ktoré sa skončilo krátko pred našim vysielaním. Jozefa Moravčíka za predsedu vlády Slovenskej republiky. V mene svojom i v mene ostatným členom vymenovanej vlády ďakujem za pozornosť. Je našou povinnosťou využiť naplno čas, ktorý máme k dispozícii na riešenie problémov Slovenska. Dobre. To je bývalý primátor Bratislavy, Moravčík. A viete aj, aká bola jeho iná funkcia v tomto úrade? No, on bol ministrom zahraničných vecí. A potom? No, potom primátorom Bratislavy. A že bol medzi tým premiérom? Premiérom bol tiež vtedy, áno, pravda. A viete aj, akú pozíciu mal? Premiér? A viete aj tie roky, že kedy to bolo? Kde? 97, 98, predtým. No, 94, ale no. Takmer. A vedel by ste nám aj povedať, čo tak jeho vláda také zásadné veci spravila, alebo? On bol krátko. Nemôžem povedať na neho zlé slovo. Čo z toho, keď druhý ho nemali radi? No tak čo už? A prečo ho nemali radi? Ja neviem. A tak prečo odišiel? Možná, že Mečiar viac nasľuboval. No. Tak som musela už povedať. Čo by ste tam? Mladí. Inak, tak to bolo, ak si spomínate. Tu si hneď prvý, v čele. No, tebuch. No? Ale také s menom som si nenašiel, tak som si... Jozef Moravčík bol na Slovensku prvý premiér, ktorý sa nehral na Mesiáša, ktorý učil svojich spoluobčanov, že premiérstvo je povolanie ako každé iné, že je zodpovedné, ale že je to najvyššia civilná služba, akú môže niekto venovať, dať svojej krajine. Je to dobré, funkčne slúžiaci úradník. Bola to nudná vláda. Nudná vláda bez kauz. Nájdite mi inú vládu, ktorá bola nudná bez kauz. My sme sa spoliehali na to, že keď budeme robiť dobre, vládnu dobre, volič to ocení. Musíte si uvedomiť, že to obdobie po našom nastúpení do vlády, to nebolo jednoduché obdobie, pretože vtedy tá časť spoločnosti, ktorá bola verná HZDS, tak táto časť spoločnosti veľmi, veľmi útočila na tú vládu. Mečiar, ktorý udával ten tón verejnému životu aj politike, tak on bol veľmi agresívny. Preto bolo potrebné, aby prišli politici, ktorí skôr
spoločnosť nasmerujú k takému konštruktívnemu konaniu a nie k nejakému takému hektickému vytváraniu konfliktov a tak ďalej. Slovensku hrozilo tak veľké nebezpečie, že sme dokázali Kanis Šimko, ako Brodská Magvaši, sedieť v jednej vláde. My sme boli v podstate dlhodobí súperi. No áno, rivali, proste my sme museli prekonať obrovské ideologické predsudky, ktoré boli aj u nás, aj u vás. My sa nemôžeme dívať na našu úlohu späť takú, ako si, že len úzkopoliticky, alebo čo to bol nejaký úplne národný záujem, ktorému sme sa podriadili. Ale teda musím taktiež povedať aj inú vec, a to bol problém vlastne celého toho obdobia Moravčíkovej vlády v roku 1994, že trošku sme niektoré problémy tlačili pred sebou. Že sme ich proste nevyriešili. Vedome, a nebol to alibizmus, robili sme to vedome, lebo my sme si verili, že v tých voľbách na jeseň v roku 1994 dokážeme Mečiara poraziť. Peter Weiss, keď vstúpil do rokovania s nami, pri rokovaniach nastolil jednoznačnú podmienku, že pôjdu do vyslovenia nedôvery pánu Mečiarovi, ale len ak budú predčasné voľby do 6 mesiacov. Dnes o 19. hodine v bratislavskom hoteli Devín vyhodnotili anketu o najpolitika. Po vyhodnotení 10 kôl sa najpolitikom stal Peter Weiss. Druhá priečka za rok 1994 patrí premiérovi Jozefovi Moravčíkovi a tretím z 10 najúspešnejších je Vladimír Mečiar. Ten zároveň paradoxne vedie rebríček politikov s najhorším imidžom. Vladimír Mečiar vedel rozprávať rečou, ktorej ľudia rozumeli. Plot akademického prostredia nie je dobrý na to s tými ľuďmi ísť, povedzme, do krčmy a vypiť si s nimi pivo a popri tom aj trochu hrubou rečou vysvetľovať politiku, tak na to si myslím skôr, že nebol. Slabou stránkou Jozefa Moravčíka bolo to, že nebol ochotný vo volebnej kampani urobiť pre svoj úspech maximum a nebol ochotný 4-krát za deň ísť na meeting a opakovať tam rovnaké veci. To bol veľký rozdiel v porovnaní s Mečiarom, ktorý bol ochotný urobiť všetko a ešte oveľa viac, len aby bol úspešný. Do akej miery je demokracia a demokratické voľby hrou o popularitu u voličov? Či? Ivan je ideológ. Ivan, ty si taký. My sme mali veľkého populistu Mečiara, proti ktorému bola určitá skupina ľudí a my sme nepoužívali metódy populizmu. Ani vy vo voľbách, ani my vo voľbách, ani KDH vo voľbách. Ten populizmus nenaskočil. No, áno, aj tak sme dopadli, ale ten populizmus tu nenarastá sám od seba. Tu si treba pozrieť, aké sú korene toho populizmu. Prečo po kríze, ktorá vypukla 2007-2008, dochádza k nárastu populistických strán? Politici sa prispôsobujú mienke ako ľudí. Oni by mali mať inú mienku a tí ľudí ťaha troška a dáva troška ináč. Hej? No ak len kopíruje tú verejnú mienku, tak no čo to je? No tak to je perpetuum mobile. Čo to je? Áno. Edo, je to správne. Len záľudnosť je v tom, že dobrý politik, aby mohol vládnuť, aby sa mohol ujať moci, tak musí byť populista. Dnes sa začali prvé voľby v samostatnej Slovenskej republike po zmene spoločensko-politického systému roku 1989. Sú to však tretie demokratické voľby do zákonodárneho orgánu Slovenskej republiky. Kňažko, Moravčík, Kováč vytvorili demokratickú úniu, ktorá dostala 8,5% hlasov. Najúspešnejšou stranou bolo HZDS, ktoré sa spojilo nielen s SNS, a čo bolo veľké prekvapenie, aj so Združením robotníkov Slovenska, a bolo rozhodnuté na veľké prekvapenie verejnosti. Vtedy nastal relatívne kľud. Až taký kľud, že Mečiar chodil po Slovensku a nám vyfúkol výsledky volieb nakoniec však. Čo je podstatné na tom, je, že sme, to, čo som povedal, začali určitý proces,
ktorý sa už nedal zvrátiť. Pretože Mečiar síce mal najväčší počet hlasov vo voľbách, získal najväčší počet voličských hlasov, ale nevyhral voľby. Nikdy sa mu už nepodarilo... Výsledok 92. roku. Tak, nikdy. Ja myslím, že hradu sme nepostavili, lebo tie nasledujúce 4 roky boli drastické. Ale to, čo neviem, kto z vás už povedal, že to bol predobraz koalície 98. roku. Áno. Sotovi bola vznikla, keby sme neboli mali už určité dobré skúsenosti. Presne, súhlasím, 100%. No. Je pravda, že teda táto vláda vytvorila do budúcnosti tú možnosť, aby vznikla vláda širokej koalície, ktorá potom urobila mnoho tých zásadných spoločenských zmien, vrátila Slovensko do civilizovanej Európy, lebo ináč by sme sa potácali niekde medzi Moldavskom a Bieloruskom. Ale tá tretia Mečiarová vláda vniesla do spoločnosti podľa mňa takú gangsterskú mentalitu, ktorej sme sa ale nezbavili doteraz. No, teraz sa nám zdá, že máme príliš veľa agresivity, ktorú vidíme dosť u Fica. Že by skôr bolo vhodnejšie mať niekoho, kto by vedel tak pokojnejšie a racionálnejšie aj verejnosti vysvetliť proste to, čo Slovensko potrebuje. Už nebudete kandidovať. Aspoň nemám stranu, za ktorú by som mohol kandidovať. Veď vidíte, zakladáte? Áno, čo zakladáte? Občiansku úniu 2018. A vy ste zakladateľ? No, tak ešte iba o tom hovorím. Ale ak by ste sa chceli angažovať? Ja budem len pozorovať vás. Koho získavate? Ale ja iba povedal by som taký organizátor, ale pomocník. Ale hľadáme vodu, ktorý by sa postavil do čela. A máte typy? Nie, ale príjme typy, ak by ste vedeli o niekom, ktorý by sa postavil do čela. Učesať sa. Kohúta, Ďuro. Prepudrovať. Takže úsmev. Ďakujem.